357. Pod týmto číslom sa skrývajú slovenské deti z detských domovov. 106 z nich išlo do zahraničia za poplatok bez toho, aby o tom rozhodla komisia. Tá totiž musí najprv hľadať vhodných rodičov na Slovensku. Tu sa to robilo tak, že úradníci napísali papier, že dieťa má špecifické potreby. Ja viem o konkrétnom prípade, kedy za špecifickú potrebu dieťaťa považovali, že malo v tom čase zápal stredného ucha. Mám tam prípad, kedy za špecifickú potrebu dieťaťa považovali, že škúlilo. Najviac detí takto išlo do Talianska. Tam sa stopa v mnohých prípadoch aj končí. Neboli to totiž len modrooké bábätká, ale aj deti v puberte bez znalosti jazyka. Na rade je tak polícia. Podľa poslankyne totiž v niektorých prípadoch ide jednoznačne o obchodovanie s deťmi a niekto by mal ísť sedieť. Mám prípad dvojčiek, úplne maličkých dvojčiek, ktoré roztrhli. A jedno poslali do Švédska a druhé poslali do Holandska. Centrum pre ochranu detí, ktoré je v tomto prípade hlavným podozrivým, má od leta nové vedenie. Pokúšali sme sa spojiť s jeho ex-riaditeľkou. Chceli sme jej položiť niekoľko otázok. S Alenou Matejovou, ktorá v centre pracovala 19 rokov, sa nám však spojiť nepodarilo. Na pokyn ministra práce, sociálnych vecí a rodiny sa vypracováva momentálne k tejto oblasti a v tejto otázke audit. Už v tejto chvíli vám viem povedať z tých informácií, ktoré mám, že určite zmena legislatívy bude potrebná. Papierové lietadielka, ktoré symbolizujú body pre slovenské deti v adopcii, sú tak rozlietané po celej Európe. Teraz je už isté, že niektoré z nich na Slovensko nikdy nepriletia. Darius Haraxin, televízia JOJ.